Počas víkendu prebiehali v Prešove majstrovstvá Slovenska v hádzanej starších žiakov, odkiaľ si naši Martinčania napokon priniesli bronz. Týmto malým hádzanárskym borcom sa len pred minulý víkend podarilo zbierať ovocie za roky Driny, keď získali prvenstvo v rámci súťaže Žilinského a Trenčianskeho kraja. Práve titul majstrov kraja im zabezpečil miestenku na majstrovstvá Slovenska vo svojej kategórii, kde síce odchádzali s rešpektom, no rozhodne nie s tým, že budú len nejakým družstvom do počtu prichádzajúcim z Martina. Naopak chlapci podali vynikajúce výkony a ak nejaký zápas prehrali, boli tam len minimálne gólové rozdiely. Stupave podľahli 17-20, výsledkom 22-19 si poradili s hráčmi Kysuckého Nového Mesta. O gól v pomere 14-13 zvíťazili nad Prešovom. Ďalšie víťazstvo 24-21 zaznamenali proti hráčom Modri. O gól nestačili na Topoľčany, ktorým podľahli 21-22. No a premožiteľa našli v starších žiakoch Strebišova, ktorým podľahli 19-24. Boli to nakoniec práve hráči družstva Slavoj Trebišov, ktorí sa tešili z majstrovského titulu. Výborné účinkovanie Martinčanov bolo završené ziskom tretieho miesta, no a bronzové kovy boli nielen skvelým zakončením vynikajúcej sezóny, ale naozaj aj tou odmenou za odvedenú prácu pre každého hráča, no a o tom, že chlapci zviditeľnili naše mesto a martinskú hádzanu ani nehovoriac.